Hľadáte bývanie vo Zvolene s ideálnou polohou? Mám pre vás dvojizbový byt v širšom centre mesta v uzavretom dvore. Ideálne miesto pre pokojné bývanie a oddych. Byt sa nachádza na vyvýšenom prízemí, má 61 m2 a má praktickú dispozíciu. V minulosti prešiel čiastočnou rekonštrukciou, nájdete tu podlahy, stierky, plastové okná a v kuchyni boli menené rozvody elektriny. Bonusom tohto bytu je murované jadro a vlastný plynový kotol v kúpeľni, čo znamená kontrolu nad vašimi nákladmi. Ak vás byt zaujal, dohodnite si obliadku ešte dnes. Moje meno je Martin Struhár a teším sa na stretnutie s vami.